Intolerancia v našej spoločnosti, ale aj na celom svete má mnoho podôb. Nenápadne sa vkráda do politiky, škôl, médií a domácností. Denne sa skloňujú slová ako diskriminácia, rasizmus, xenofóbia, antisemitizmus, náboženská intolerancia, ale aj anexia, deportácie či utečenci. Ja si myslím, že rasizmus alebo náboženská neznášanlivosť je vymysel ľudí. Ľudia medzi ľuďmi. Je jedno, akého ste vierovýznania alebo náboženského. Pokiaľ sú ľudia tolerantní a vedia sa normálne porozprávať a akceptujú svoje názory alebo názory iných, tak myslím, že tieto slova by v našej spoločnosti aj nemali šancu. Zlý názor majú na Židov, aj v Žarnovici počuť kadečo, ale keď poviem pravdu, moja starka slúžila u Židov a tá, čak mama mi ešte žije, tá vždy vravili, že ľudia, Židia boli veľmi dobrí ľudia. I keď ona, moja mama pochádza z chudobnej rodiny a keď išli kúpiť múku, lebo čo, vždy jej dali dáky cukrík, ako Židi, ako predávajúci, poviem pravdu. Takže nemalo by sa to dneska odsúdiť. Nemalo by sa to tak, ako to ide. Nemalo by tak byť. A sme v 21. storočí. Proste nechcú ma niekedy do party a tak. Aha, takže myslíte, že je za tým dôvodom váš pôvod? Aj, hej. Takže vy ste sa priamo stretli s rasizmom vlastne aj tu v Žarnovici? Aj. A čo si o tom myslíte? Prečo to ľudia tak riešia? Prečo sú takí k ostatným? Však sme vlastne všetci si rovní, ako sa hovorí. Niektorí to nechápu. A práve na toto bola zameraná putovná galéria, ktorá vo štvrtok zavítala aj do Žarnovice. Vlastne najväčším dielom, čo tu máme, je dielo od Aleny Faustkovej, tuto v aute. Volá sa Slovník. Ľudia majú vojsť priamo do našej dodávky a otrhnúť si listoček s jednou ľudskou vlastnosťou dobrou a s jednou zlou, ktorú by nechceli mať. Poprípade ju ani nemajú a nikdy by ju nechceli mať. Potom ďalším veľkým dielom, čo tu máme, je vlastne taký objekt od Otahu Deca a Danky Krajčovej. Je to objekt, ktorý vytvorili na dvoch workshopoch v spolupráci s deťmi z Lunika 9, ktoré mali znázorniť, ako žijú, ako to vyzerá u nich doma a na druhú stranu objektu napísali, že čo radi robia, aké majú aktivity, čo ich baví a tak. Čiže je to v takom veku ešte tých detí, keď nie sú akože zatiahnuté do nejakej takej činnosti zlej, že majú fakt tie myšlienky proste nevinné, detské a hravé. A hravou a takou participatívnou formou sa snažíme zapojiť všetky vekové kategórie od tých najmenších, ktorí majú pripravené tvorivé dielne, workshopy, taký pracovný zošit, ktorý keď vypracujú, tak od nás môžu dostať niečo pekné, nálepku, magnetku, odznak, noviny, plagátik, všetko možné. Aj samotné auto sa stalo veľkým plátnom 11 autorov, Šutyho, Masára, Kundi Kriu či Ivany Šatekovej. Všetky diela, ktoré máme v našej dodávke, sú angažované, sú zamerané na otázky tolerancie, porozumenia s národnostnými menšinami, boja proti extrémizmu, rasizmu, xenofóbii. Vlastne ľudia by si mali uvedomiť, že ktoré vlastnosti sú dobré, ktoré sú zlé, vlastne a všetko sa to týka týchto otázok. Počas 6 hodín v Žarnovici videlo túto putovnú galériu 35 detí, 40 seniorov a 64 z nich sa aj priamo zapojilo a navštívilo vnútornú galériu. Škoda, že ďalšie stovky ľudí prešlo okolo bez povšimnutia. Zo Žarnovice má táto interaktívna výstava namierené do ďalších miest Slovenska na Kysuce, Oravu, Východ a končí na Záhorí. Kto sa vo štvrtok nepristavil v parku a zaujala ho táto putovná galéria, v budúcom týždni pripravujeme do vysielania rozšírenú publicistiku z tejto akcie v relácii Veni Vidi.